a Fiska, že na Slovensko sa chystali extrémistov z Mijavy aj z rôznych futbolových klubov a že neodporučia, aby som nastúpil. A tak som im vedel, že som nastúpil do auta, som bol na cesty domov a potom som si uvedomil, že mali tu aj tisíce slušných ľudí. Takže kvôli vám som tu a poviem, prosím vás, ak máte nenávisť v srdce, ak máte kopku v rukách, ak chcete napadnúť policajta, choďte domov, nechceme vás tu. A minulý týždeň súd v Bratislave zakázal zverejniť knihu, ktorú som napísal. Súd sa Branislav Král mi síce nečítal, napriek tomu som bol istý, že vraj predstavuje zásah do práva majiteľa Petri Jaroslava Haščáka. Že moje právo, naše právo na slobodu slova a slobodného výmenu názorov informácie muselo byť potlačené. Súdca Krála môže patriť jediným jemu. A nakoniec možno slovenský justičný systém ho odmietne. Ale hrozba, ktorý stelesňuje, že malá skupina chamtivých, bezohľadných a teraz aj bojazlivých ľudí si môžu kúpiť moc proti nám všetkým, je reálna. Ako napísal americký štátnik Thomas Jefferson, keď nespravedlivosť sa stane zákon, odpor sa stane povinnosťou. Ako moju občiansku povinnosť, aby som vám prečítal pár viet tej hanebnej a zakázanej knihy. Nepočaká spísu Gorila a nespomína meno Haščák, hovorí dokonca o inej krajiny než tá, v ktorej žijeme, ale aj tak, tieto slova sa vraj nemôžu uverejňovať a vy ich si nemôžete prečítať. Frázu cnostnej minority po prvýkrát použil anglický historik. Opísal ňou politické nepokoje v Taliansku začiatkom 90. rokov, potom ako mafia dala zavraždiť dvoch odvážnych sudcov, ktorí poslali stovky gánerov do basy. Opisy toho historika pripomínajú situáciu na Slovensku teraz. Písal o, citujem, degradácie vládnych strán, o rozšírenej miere korupcie, o prevladujúcej povýšenosti a arogancii. Zároveň si všimol aj niečo pozitívne. V každej časti štátu sa vyvinul odboj, ktorý možno nazvať cnostné minority. To znamená, že vzdorujúce elementy, ktorí boli posadnuté myšlienkou, že oficiálna morálka krajiny, jej zákony a ústava by nemali slúžiť len ako figový list na zakrývanie korupcie. Znekúženosť spoločnosti nad spôsobom, akým politické strany vládli, boli veľmi rozšírená. Stredná trieda verila v podporu verejnej etiky. Všetci si veľmi silne uvedomovali, ako by veci mali fungovať, hoci skutočnosť bola celkom iná. Myšlienka cnostnej minority sa znovu objavuje v knihe ďalšieho historika, ktorý písal o mafii. Len málo krajín má to šťastie, že môžu považovať niektoré veci za jasne dané, ako napríklad fakt, že pred zákonmi sú všetci rovní, alebo že štát sa má slúžiť záujmom všetkých občanov a nie záujom kamarátov a rodiny, alebo kohokoľvek, kto je práve pri moci. Áno! A všetkých politiky prekvetení v Taliansku a nie len v Taliansku zatiaľ hodnoty dennodenne bojovať. Vybral som túto pasáž, lebo práve tak si predstavujem vás, ktorí si dnes stojíte, ako cnostná minorita. Znechutené spôsobom, ako strany doteraz viedli túto krajinu, uvedomujúc, ako veci by mali fungovať. Stotodujúc za hodnotami, ktorí zdieľajú slušní ľudia všade,
odhodlan za tieto hodnoty dennodenne bojovať. Dá sa povedať, že ľudia, ktorí stojí na druhej strane od vás, ktorí kupujú politikov a sudcov ako čínske topánky na Miletičovej, ako mafia. Sú tu v zákulisí od roku 1989, kedy prezliekli kabaty, aby sa z nich stali príklady demokrati, Slováci, veriaci, ale hlavne vlastníci z privatizovaného majetku. Sú teraz hlboko zakorenení a skoro neobzorovateľní. Keď zabili bombou týchto dvoch talianských sudcov, Falcone a Borsellini, nastala vlna protestov a v Palerme pochodovali tisíce ľudí. Jeden z nich bol malý chlapec. Nosil transparent, na ktorom bol napísaný na jednej strane chcem byť hodina Falconiho a na druhej strane chcem byť hodina Borselliniho. Ja tiež mám chlapa. Má 12 rokov. Som rád, že necítim potrebu tu byť a že radšej riešim detské záležitosti. Ale zároveň sa bojím, že ak si neporadíme teraz s tou našou mafiou, neskôr si zvolí inú formu protest. Že príde ku mne, keď budem mať 18 rokov, aby mi povedal, že chce odísť do Slovenska. Že ide radšej študovať do Anglicka. Že sa určite vráti, ale že teraz chce skúsiť život inde. Problém je, ako určite aj vy poznáte, že sa často nevrátia naše deti, naše bratia, naše sestry. A ak áno, sú nešťastní z toho, čo vidia. A ani sa im nemusíme čudovať, koľko rokov sme my sami zvykli na to, že je to jedno, čo sa hovorí alebo píše v novinách, aj tak sa nič nezmení. Nie je to normálne. To je ako keby sme boli žaby, ktorí sa pomaly uvoľujú v vode a ani nebudeme už zomrú. Neviem ako vy, ale ja mám už toho plné zuby. Aby moje deti mali na výber len následovne. Buď musia upratať tú špinu, čo my sami sme nedokázali, alebo musia odísť žiť inde. Ja chcem byť schopný im povedať, že nastal zlom, že sme sa zobudili a že sme sa začali naozaj starať o veci verejne a spoločne. Že sme si uvedomali, že naše požiadavky a túžby sa dajú realizovať iba cez hlasy v parlamente. To znamená, napríklad, ak chceme posunúť voľby na september, treba 90 hlasov v parlamente, inak to nie. Že napriek tomu, že sme nevedeli, koho voliť a že nám bolo na grk z politiky. A napriek tomu, že nám bol na grk z politiky, aj tak sme na volie zúčastnili. A že potom sme sem vrátili toľkokrát, koľko bolo nutné, aby sa potreba zmena realizovala. Áno! Toto vám asi nepovie revolucionár, ani holohlavý násilník s kockou v rukách a tužbou ublížiť policajtovi. Toto vám povie rodič, ktorý možno cíti hnus a hnev, ale vie, že pochodovať a protestovať neprinesie nič, ak nie sme ochotní sa angažovať demokratické. Ďakujem veľmi pekne, uvidíme sa na... Ďakujem veľmi pekne a teraz prosto na odlačenie tam na sebiško. Áno. Ďakujem veľmi.